What's up, tu Marina a v tomto videjku si ukážeme, ako si aj vy môžete ušiť úplne jednoducho Yeezy tričko, ktoré bolo dosť populárne a od Kanyeho. Je to veľmi jednoduché, takže môžeme ísť rovno na to. A budete potrebovať na to však šiaci stroj a niť, látku, najlepšie teda teplákovinu, pretože aj z toho je už tá vlastne originál jeho tričko, takže som zvolil teplákovinu. No a môžeme ísť na to. To je asi tak všetko. A teda začneme tým, že si nameráte proste nejaký kus látky, ktorý bude dostatočne veľký na to, aby ste z toho mohli ďalej pracovať a vystrihnúť z neho to tričko. Tak začneme, že si odstrihneme kus látky. Z tejto látky túto látku si vlastne prišpendlíme na obidvoch stranách, s tým, že teda ja na druhej strane, ako vidíte vo videu, si prišpendlím, až keď odstrihnem kus látky. Teraz som si prišpendlil obidve strany, obidva boky a idem odstrihnúť výšku. Šírku a výšku som si nameral úplne jednoducho, a to tak, že som zobral moje nejaké najväčšie tričko, aké mám, a akoby výšku toho trička a šírku proste čo najširšie, nech to je čo najvoľnejšie, pretože to je tričko, ktoré nie je úplne regulárne a potrebujete tam vlastne dať aj tie rukávy, čiže musí byť široké tak, ako aby ste aj s tými rukávmi to mali až na koniec toho trička, čiže musí to byť fakt široké tričko. Takže keď si to teda našpendlíte na oboch šírkach, tak môžeme ísť na ďalší krok. A ten je urobiť priekrčník na hlavu, teda proste tam, kde pôjde vaša hlava, a to si proste úplne easily načrtnete nejaký polkruh, ktorý si môžete pomôcť aj napríklad to tričko, ktoré už máte doma, nejaké hociaké tričko, tak si proste zmeráte, koľko má ten polkruh toho trička a to si proste dáte na papier. To si pekne na papieri aj potom teda naznačíte a na tom papieri teda si to dáte na polku ten papier a keď si ten papier rozložíte, tak je to easy vlastne. A takisto to potom funguje na tej látke, že sa látka rozloží a proste máte to odstrihnuté. Takže našpendlíme si na látku a perom si proste načrtneme ten polkruh a easy. Ďalej si teda vyskúšam to tričko na seba, že či to sedí všetko, a ako vidíte, polkruh úplne sedí, všetko sedí. Teraz už je vlastne na čase zošiť tie boky, takže ja si spravím to, že si načrtnem ďalší polkruh, ktorý si vystrihnem, a tento polkruh bude taký veľmi zvláštny. Však pozerajte na to video, jak som to presne spravil. Takže som si na bokoch urobil taký polkruh a ten som si odstrihol a ten si pôjdem teraz zošiť. A keď to mám zošité, dám si to na seba, zistím, že to vyzerá úplne bombasticky a easy a máte to hotové. Ja, keďže chcem mať všetko také trošku špeciálnejšie, tak som tam pridal M-ko ako Mach, čo je vlastne moja značka, aby to bolo trošku také špeciálnejšie. No a to M-ko som proste vystrihol z tej látky len z druhej strany, teda z rúbnej strany, a to som si prišpendlil na látku a zašil som to. A to je všetko a takto už vidíte, ako vyzerá výsledok easy. Takže ak by ste mali otázky ohľadom tohto trička, je to fakt jednoduché, proste vystrihnete si kus látky, ktorý zošijete na obidvoch stranách, vystrihnete si na krk, teda na hlavu si vystrihnete otvor a to je všetko, reálne. To tričko je úplne v pohode, vyzerá trošku ako bezdomovec, ale však to nevadí, to je pointa toho trička, takže let's go a vidíme sa pri ďalšom videu. Dovi!